Ahojte všetci, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Toto video bude trošku kratšie a vyžrebujem v ňom troch výhercov ručne vyrobených drevených spĺn do vlasov, ktoré som vyrobil a ako som sľúbil, darujem ich trom odberateľom môjho kanála. Podmienky pre zaradenie do žrebovania boli 4, a to prihlásiť sa na odber môjho kanála. Samozrejme to neplatí pre tých, ktorí už sú prihlásení na odber. Títo museli splniť len ďalšie 3 podmienky. Ďalšou podmienkou bolo lajknúť video. Ďalšou podmienkou bolo napísať komentár. Kvôli tomu, že nie všetci odberatelia, ktorých mám, sa zobrazujú v štatistike môjho kanála. Je to kvôli tomu, lebo v nastaveniach, ktoré máte vo svojom telefóne, ste si asi neodklikli alebo zaklikli možnosť zachovania súkromia a tým pádom sa váš profil nebude, alebo kanál, ktorý máte založený na YouTube, ukazovať iným odberateľom. No a 4. podmienkou bolo pozrieť video až do konca. A to preto, aby ste vedeli o všetkých podmienkach, ktoré som, myslím, že 2-krát zmienil vo videu, taktiež o ďalších projektoch, o ďalších darovacích videách, ktoré sa pripravujú. A samozrejme mi pomohli zvýšiť sledovanosť môjho kanála. Zo štatistík na YouTube kanále mi vyplýva, že moji odberatelia nesledujú moje videá, čož je smutné, ale zároveň aj pochopiteľné v dnešnom svete. Takže vám to nezazlievam. Žiaľ, zo všetkých odberateľov, ktorých mám, je ich tam 24, splnili podmienky len 3. A to Marko Koterba, moja manželka a Martina Hrobková. A teda im gratulujem, pretože každý z nich získa jednu sponu. Otázkou je, kto získa tú veľkú, kto získa tú strednú a kto získa tú najmenšiu. Takže poďme rovno do žrebovania. Už som si rovno navolil online generátor náhodných čísel. Prečo toto zrazu nechce zaostriť, povedz mi. No proste sú tam 3. Hej. Tu je minimum, tu je maximum, minimum 1. Aj keď minimum môžem dať kľudne 0, vôbec to nemení nič na veci. Maximum je číslo 3, ako vidíte. A teraz dám generovať, aby ste iba videli, že to funguje. Vždycky to vyhodí nejaké iné číslo. Nulku samozrejme budeme ignorovať. Dobre, takže teraz prvý, ktorý napísal komentár, bola moja manželka. Druhý komentár bol Marko Koterba a tretí odberateľ, ktorý sa aj prihlásil a ktorý napísal komentár, je Martina Hrobková. Čiže manželka je číslo 1, Marko je číslo 2 a Martina je číslo 3. Čiže číslo 3 je Martina Hrobková. Tá si môže vybrať zo všetkých veľkostí. Číslo 1 je moja manželka, tá si môže vybrať zo zostávajúcich 2 veľkostí. Takový zostane tá posledná spona. Takže výhercom gratulujem. A zároveň tým chcem pozvať zvyšných mojich odberateľov a ďalších odberateľov môjho kanála, ktorí sa nimi stanú, aby ste boli dôslednejší. Veci, ktoré pre vás vyrábam s láskou, a s tým, aby som
nielen na tom získal niečo ja, samozrejme, čiže je to veľmi, veľmi, veľmi dlhá cesta, preto vás všetkých pozývam, aby ste mohli nielen získať niečo, čo je ručne vyrobené a originálne, či už pre seba, alebo ako darček pre niekoho iného. A pomôcť aj mne tým, že sa mi zvýši sledovanosť. Tým pádom ma YouTube algoritmus bude posúvať dopredu, nie len dozadu. Čím menšia sledovanosť, čím menej odberateľov, tým automaticky posúva všetky videá dozadu. A tak vás všetkých pozývam k tomu, aby sme sa stali jednou rodinou na tomto mojom kanáli a kľudne sa zapojili aj komentármi a nápadmi. Vo videách sa pýtam na rôzne veci a zatiaľ som nemal ani jednu odpoveď. Opäť chápem, že máte toho veľa a preto vás nenútim, aby ste pozerali moje videá, keď na to nemáte čas ani chuť. Samozrejme, nemusí to byť každého šálka kávy. Nechajte zapnutý telefón, na ktorom beží video a vy si chodíte robiť niečo iné. Video dojde, mne sa zvýši sledovanosť. Máte dobrý skutok a možno vás niečo zaujme z toho videa a potom buď napíšete komentár, alebo sa ma opýtate, alebo vás napadne niečo, čo by som mohol urobiť v ďalšom videu. Ďalší giveaway, ďalšie darovacie video bude, že vyrobím 3 kľúčenky. Neviem ešte, ktoré materiály na to použijem, určite tam bude nejaká epoxidová živica, určite tam bude drevo samozrejme. Takže ja vám všetkým ďakujem za vašu účasť, za všetky lajky, za všetky zdieľania, za všetky komentáre a zhliadnutia. A teším sa na vás v ďalšom videu. Majte sa.